Čaute motorajdáci! Čaute, čaute! Pozdravujeme vás, ako dobre vidíte, za nami už je výstavisko v bratislavskej Inchebe a to neznamená nič iné, ako že začína ďalší ročník výstavy Motocykel 2025. Tak sa poďme pozrieť donútra. Tak už celkom tradične najväčší stánok a vlastne prvý stánok, na ktorý ľudia narazia, je Honda a tu nájdeme tie najpodstatnejšie novinky pre rok 2025. Nový Transalp, toho už bol Avia testovať v zahraničí, XADVčko s novou farbou, veľmi výraznou. No a tuto máme aj NC750X, ktorú Avia tiež spolu s Transalpom testoval. A čo je najpodstatnejšie, celkom veľmi očakávaná novinka GB350S v plnej kráse. Je to naozaj že veľmi pekný kus motorky. Mrkaj na to. A ešte, aby sme nezabudli, aj nový Hornet 1000 tam je. Hej, on už bol novinka v podstate minulý rok, ale reálne prišiel až teraz. Veľmi pekný Hornetík, litrový konečne, takže na toho sa aj celkom tešíme. No a pozrime sa samozrejme aj na stánok Suzuki. V jeho centre nemôže chýbať samozrejme nová Hayabusa a celá plejada V-stromov, veľmi populárnych. Ale čo sa týka noviniek 2025, tak sú to hlavne nové 400. Tu máme DRZ-ko v enduro prevedení, novú vlastne 400 a veľmi zaujímavá motorečka. Myslím si, že bude skvelá na hobby enduro jazdenie a tu je jej sestra, alebo teda brat, Supermoto verzia s označením SM. Veľmi zaujímavé dual sport motorky, ktoré si myslím si nájdú svojich záujemcov. No a celý stánok červený to nemôže byť nič iné než Ducati. Túto hneď z kraja máme novú multistrádu V2 s novým motorom. Samozrejme V4 to už je veľká klasika, ale to, čo je veľmi podstatné, je nová Panigale V4S a takisto nová V2S. Naozaj, že inovované stroje, super. Máme tu Diavela nového V4 aj s kompletnými zvodami, to je jedna báseň. A takisto na pódiu oba nové Street Fighter V4 aj V2. Takže takto Taliani. No a v stánku Pirer Mobility, ktorý sa skladá z troch značiek, to znamená GasGas, KTM a Husqvarna, tak nájdeme napríklad od KTM-ky novú 390 Adventure R, celkom očakávaný bike. Máme tu špeciál GasGas Andrea Veronu, majstra sveta, takže priamo jeho špeciál. A túto po dlhočíznom čase od KTM aj niečo cestné a okruhové 990 RCR motorka, na ktorú sa veľmi teším, že si ju vyskúšam na okruhu. Naozaj, že veľmi dobré náradičko. Máme tu špeciál Breda Bindera z MotoGP, je z roku 2021, ale inak naozaj nádherné detaily. Oplatí sa túto zastaviť a pozrieť si tú motorku zblízka. Duke 990 R-kový, kopec karbonu, veľmi pekná a ľahká motorka. Expedition v novej farbe, alebo celkom dva také customy od Husqvarny, veľmi pekné. Naozaj toto sa oplatí si pozrieť. No a sme v stánku Triumph, tu nájdete všetky modely tejto značky mnohé v rôznych farebných prevedeniach alebo špeciálnych edíciách, ako napríklad tento Scrambler v prevedení Icon, ale čo je veľká novinka a vec, ktorú sme prvýkrát môžeme vidieť na Slovensku, je teda očakávaná motokrosová motorka od značky Triumph. Doteraz sme túto strojovňu aj vrátane mňa videli len na videách a na fotkách z oficiálneho predstavenia, takže toto je motorka, ktorou chce anglická značka vstúpiť do sveta motokrosu a predpokladám, že neskôr aj do endura a možno aj do rally. Kto vie, aké majú plány, takže toto je určite najväčším lákadlom tohto stánku. No a v Harley máme nové CVOčka. Kokos, to má farbu, že fakt veľmi hlboké farby, veľmi dobré farebné kombinácie. Najmä na tomto, mrkni na to, to je... Wow! Kokso, Harley vždy robil brutálne farby. Máme tu samozrejme aj diely z kovaného karbonu, vyzerá to naozaj super, ST-čkové CVOčko, aj táto fialová, veľmi pekné, Panamerika vo fullke absolútnej, veľmi pekný kúsok a máme tu poprvýkrát aj Panameriku ST na odlievaných kolesách vpredu so 17-kou, úplná novinka od Harleya.
A v stánku BMW, ktorý je že fakt veľmi štýlový, tak ako sme vždy boli zvyknutí u tejto značky, nájdeš aj Adventura, čiže budeš si ho môcť pozrieť nového, tento je úplne že nafulovaný. A tuto ho máme v štandardnej verzii, takže Adventure na dotyk je už tu. A čo tu máme ďalej? Nové R-ko M1000R, naozaj že krásny kúsok v pomerne dosť nezvyčajných farbách, aj s kopou karbonu a tak ďalej. No motorečka veľmi, veľmi pekná. No a ďalej tu máme samozrejme veľmi pre Bavorák typické customy, nejaké upravené R12 a podobne, takisto aj ich skútre do mesta. Tak vítajte aj v stánku Kawasaki, tu je takisto kopec noviniek. Jednou zo zaujímavých je Meguro S1, totálny retro bike. Ku V800 Kawasaki pridala bike s menšou kubatorou, menším motorom, ale brutálne retro lookom. Keď sa pozrieme ďalej, máme tu vystaveného hybrida. Test toho hybrida ste si nedávno mohli pozrieť, tak môžete ho vidieť aj na vlastné oči. Čo sa týka ďalších noviniek, tak samozrejme inovovaný Versys 1100. Takisto sme ho boli už v Španielsku testovať, takže tento test ste videli. Versys narastol mu motor, samozrejme, a zmenili sa rôzne parametre. No a nemôžeme vynechať Z900, tu bol pre zmenu Peťo testovať. Takisto veľmi aktuálny test zo Španielska, ktorý už máme zverejnený. Toto sú všetko novinky, ktoré nájdete v stánku Kawasaki. No a sme v stánku CF Moto, značky, ktorá je známa svojou ponukou štvorkoliek. Kto by túžil po nejakej parádnej športovej side-by-side bugine, tak nech sa páči 143 koňový turbo trojválec. Ale CF Moto je samozrejme aj o motorkách. A asi najväčším lákadlom v tomto stánku, aspoň rozhodne pre mňa, je nová 800 MTX. Motorka, podobne ako niektorí jej konkurenti, stavaná vyslovene do offroadu, ľahká, jednoduchá konštrukcia, ktorá sľubuje kopec perfektných zážitkov v teréne. Adventure ponuka od CF samozrejme veľmi perfektne prijatý na trhu model 450 MT, ktorý sme takisto testovali. No a tu už je nový trojválec v prevedení športovej motorky 675 SRR. Vyzerá naozaj parádne. No a poďme sa pozrieť aj do stánku značky Motomorini. Tu hneď pri mne je úplná novinka a to je Calibro model. Po ľavej ruke dlho očakávaná 1200, takže vynikajúci motor sa vracia späť v tomto balení cestovného endura. Už sme to videli pred viac ako rokom, čo sa týka fotiek na výstavách, ale prvýkrát si túto motorku môžete pozrieť aj u nás naživo. Tu sú stálice 6,5 a 3,5, ale zmenami prešla aj veľmi obľúbená 700 X-Cape, takže tu ju máme v dvoch prevedeniach. A ďalšou úplnou novinkou je Ultra Hike. Je to nová Adventure motorka so 450 kubikovým motorom, ľahká, stavaná aj do terénu a na hľadanie dobrodružných zážitkov na cestách, necestách. No a vítajte aj v stánku Zontes, tu je veľkou novinkou tento Adventure a trošku aj offroadovo zameraný skúter s názvom Gizmo, takže upside down vidlica motorkového typu, samozrejme vypletané kolesa, väčšie kolesa, sú tu aj offroadové stupačky a celkom naozaj že lákavý dizajn. No a veľkou novinkou tejto značky je Frontier 700, radový trojválec, cestovné enduro so športovým motorom. Novinkou na slovenskom trhu je aj značka Fantic, ktorá od minulého roku tu už má importéra, ale toto je prvý rok, kedy si môžete tieto novinky pozrieť aj na výstave v bratislavskej Inchebe. Fantic ponúka aj takýto parádny dakarský špeciál, toto je konkrétne testovacia motorka, takže priamo tento kúsok Dakar nešiel, ale zároveň je to motorka, ktorú si môžete aj zakúpiť. Fantic má v svojom portfóliu samozrejme endura, ale veľmi populárne scramblery s názvom Caballero. Tu máme Caballero s dvojvalcovým motorom 700, ale veľmi populárne sú 500 poháňané jednovalcom. Tu ich máme v rôznych prevedeniach, 6 Days, verzia Rally. Rôzne sú nastavené parametrami aj na jazdenie do terénu. Novinkou je aj nová 125 Stealth od Fanticu pre začínajúcich jazdcov. Na slovenskom trhu sa udomácňuje aj ďalšia značka, a to je Kove. My ju poznáme, tí, ktorí sledujeme Dakar, aj z tejto prestížnej rally a práve tieto dve 450-ky sú veľmi zaujímavým kúskom, kedy je to taká replika dakarskej motorky
vhodná aj pre civilné využitie. A ďalšou veľmi očakávanou novinkou od Kove je 800 vo verzii X. Veľmi ľahké, kompaktné cestovné enduro, stvorené aj pre offroad, pričom výrobca uvádza hmotnosť celého tohto zaujímavo vybaveného stroja pod 200 kg. A samozrejme nemôže chýbať ani stánok českej značky Java. Tu by som dal do pozornosti 350 OHC, ktorej predaj už končí kvôli novej norme Euro 5+, takže ak by ste mali na tento kúsok, na tento model ešte záľusk, tak sú k dispozícii nejaké posledné kusy. No a toto je úplná novinka Java 400 s označením Genie. My sme ju mohli vidieť na výstave už minulý rok, ale táto novinka vlastne až teraz prichádza definitívne do predaja. No a samozrejme musím vás privítať aj v stánku Royal Enfield. Ako možno viete, na jeseň som bol v Indii a bol som sa pozrieť priamo aj v továrni, kde tieto motorky vznikajú. No a mnohé novinky si môžete pozrieť aj tu na výstave. Tak samozrejme nemôže tu chýbať Himalayan, ale novinkou je aj Guerrilla 450, čo je takýto športový naháč, alebo aj scrambler s motorom nového Himalajana. No a to možno najväčšou novinkou je nový Bear 650, takže konečne s dvojvalcovým motorom postavený scrambler, brutálne dizajnovo aj prepracovaný. A takisto s dvojvalcom prichádza aj nový Classic 650. A tu za ním si môžeme pozrieť novú Classic 350, naozaj krásne do detailov spracovaná retromotorka. Vrátane týchto liniek, keď som bol v továrni, tak som videl a dokonca som si aj vyskúšal, ako sa tieto linky ťahajú a Royal je dneska jedinou značkou, ktorá takéto veci robí ešte stále ručným spôsobom. Can-Am tu má svoje typické trojkolky, ktorým je známy, no ale je tu aj veľká novinka poháňaná Rotaxom a to sú dva elektrické stroje, s ktorými táto značka prichádza aj do sveta dvoch kolies. Komu sa koncept trojkolky páči, tak je tu aj nový model Canyon Red Rock, ktorý je celý nastavený trošku aj na určenie do drsnejších a offroadových podmienok. Pokiaľ ide o elektrickú mobilitu na dvoch kolesách, tak nemôže chýbať značka V-Moto, ktorá má v ponuke veľké množstvo modelov, či už motoriek alebo aj skútrov s rôznymi parametrami a s rôznymi motormi a s rôznymi dojazdami. Je tu aj jedna novinka, ktorá ešte čaká na odhalenie a to je model CPX Explorer. Značka Loncin je známa svojimi robustnými skútrami, ale ako dobre vieme, práve tento výrobca sa v poslednej dobe pustil aj do sveta dvoch kolies a to pod značkou Vogue. A veľkým lákadlom stánku Vogue je určite nová 800 vo verzii rally, vyslovene offroadovo zamerané cestovné enduro, na ktoré sa nesmierne teším, kedy si ho vyskúšam. No a kto si myslí, že vidlicové dvojvalce pomaly vo svete motorie končia, tak tu je jedna výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo. Môžete si tu pozrieť v stánku Vogue tento zaujímavý cruiser, práve poháňaný novým motorom, ktorý pripravujú. A pokiaľ ide o motor, tak tu môžete porátať aj výfukové zvody, radový, štvorválec a športová motorka značky Vogue. No a poďte sa so mnou pozrieť aj do stánku Indian, kde je viacero nových zmien. No začnem tým, že modely FTR, veľmi populárne s týmto športovým motorom, na teraz končia, takže ak ste si niekedy robili záľusk na športové FTR, tak máte poslednú príležitosť. Veľkou zmenou je celý touring rád, takže tu máme napríklad nový Roadmaster, ktorý prešiel od vzduchom chladeného motora k novému motoru s chladením kvapalinovým výkonnejším a tým pádom celá tá motorka generačne omladla a získala aj všetky možné elektronické systémy, náklonové a ďalšie vylepšenia, takže touringové modely výrazne si polepšili. Vzduchom chladený motor však stále nemôže ešte chýbať. Tu máme 116 v Chiefovi, Dark Horseovi a Chief je teraz aj dostupný vo verzii RT, ktorá je tak trošku pripravená aj na nejaké to pohodlnejšie cestovanie, čo sa týka sedla alebo bočných kufrov. Výstavnou novinkou je aj znovu obnovená značka Morbidelli, ktorá prichádza pod koncernom Keyway, prináša viacero nových modelov. Novinkou Morbidelli je aj toto cestovné enduro, ktoré poháňa znovu teda vidlicový dvojválec, celkom netradičné riešenie na dnešnú dobu.
rovnaký motor samozrejme veľmi dobre zapasuje aj do cruisera. To už sa presúvame do stánku Benelli, nové Leoncino, Bober s vidlicovým dvojvalcom, samozrejme TRKčka, veľmi populárne a úspešné modely tejto značky. Benelli Imperiale, totálna klasika, takisto sme si ju v predchádzajúcej generácii vyskúšali. A tu sme už pri SVM-ku Super Dual, nedávno som zverejnil test z Rumunska verzii T a tu je spomínaná verzia X, ktorú som aj v tom videu spomínal, že príde, takže veľmi podobná motorka, ale na vyšších zdvihoch a samozrejme vpredu 21, takže myslím si, že trošku lepšie zameraná do offroadu. No a tu je veľmi pekný, zaujímavý Silver Ways 650, pekný scrambler s vzduchom chladeným motorom. A rovnako aj značka SVM má v ponuke vidlicový dvojvalec, toto je konkrétne vzducháč v cruiseri s názvom Stormbreaker. No a teraz sme už v stánku QE Motor a to sú stroje, ktoré sme už aj my testovali. Práve nedávno vyšiel trojtest ako 800, tak aj 700. Samozrejme tu sa pozeráme na novinku vo verzii 900 kubíkov. Aj QEčko prináša športový model SRK 800 RR, ktorý je tu vystavený ako absolútna novinka. A už tradične na výstave Motocykel v bratislavskej Inchebe prebieha aj výstava prestavieb a stavieb Customs of Slovakia, takže to nájdete v tejto strednej hale. Veľké množstvo custom motoriek a mnohé z nich sú zapojené aj do tejto súťaže. Tak a sme v spodnej časti výstaviska, kde je aj stánok Slovenskej motocyklovej federácie, kde sú vystavené rôzne stroje z rôznych športových disciplín, ktoré táto federácia zastrešuje, ale je tu takisto ďalšie veľké lákadlo a to je Pionier, ktorý prešiel celý svet. Janko Drinka tu takisto je a je pripravený na to, aby sa s vami stretol a porozprával. Čau. Okrem Janka a jeho Pioniera by sa mal na výstave ukázať, rozprával som s Marekom, takže aj Marek Slobodník mal by tu byť od piatku do nedele aj vrátane jeho dieselového stroja. No a čo by to bola za výstava, aby ste sa tu nemohli stretnúť aj s našim najúspešnejším dakarským jazdcom Štefan Svitko, takisto tu nájdete aj jeho motorku a určite tu bude k dispozícii aj on. No a už tradične táto hala výstaviska je venovaná aj nekonečnému množstvu doplnkov, oblečenia, prilieb a všetkého možného, čo potrebujete na motorku. Tak, milí motorajďáci, toto je výstava Motocykel 2025 Incheba. Ak máte do nedele čas, tak sa kľudne zastavte z našej strany taký rýchly, krátky videopohľad na to všetko, čo sa tu dá nájsť. Tak, veru, určite sa oplatí prísť, takže príďte, určite neoľutujete a radi vás tu uvidíme. Zatiaľ, čaves! Čaute!